zámítko. To musím mať, že? Mala som. Výpadok na 10 minút. Dostávačky si tam dám. Ale to pamätám si, že som jej, ako sme išli, povedala k nohe a potom som jej to povedala znova. Nič, no, a kráčali sme, ona povedala hlavu, tak nejako, a ja som jej, že k nohe. Povedala druhýkrát. A ešte som nemala, nebola zmena. Ale neviem, ako to tu. Som sa ale uvedomila, že to som povedala. Vy a ja. Už idete? Koľko je? Tam, kde máš, to je na traučné beto. Tuto napravo.